Poviem ti tajomstvo. Toto je čarovné miesto. Stretla som tu Olivera. Je milý, pekný, talentovaný. Vie spievať, hrať na gitare, maľovať. Tebe sa tu niekto páči? Možno sa ti tu splní iný sen. Ďakujem, Jenny. Už som prestávala veriť, že sa tento zázrak ešte niekedy stane. Ešte nie je za čo ďakovať. Jenny, už naozaj musíme ísť. Otci, ešte chvíľku. Julka skoro začala rozprávať. Nechápem, prečo stále mlčí. Otci, čo by si robil, kebyže sa o niečo strašne snažíš a nevychádzalo by ti to? Neviem, bol by som z toho smutný. A to by ti ako pomohlo? Keby som vyskúšal už naozaj všetky možnosti a nepomohlo by to, tak by som sa asi musel zmieriť s tým, že to má zostať nedorobené. Bola som už takto blízko od toho, aby Julka konečne začala rozprávať. A ona stále ticho. Asi potrebuje čas, je to len krátko, musí si zvyknúť. Nemyslím si. Podľa mňa, kebyže tam zostanem dlhšie, tak by začala hovoriť. Musím sa vrátiť. Jenny, už 3 hodiny meškám, ak tam hneď neprídem, tak stratím zákazníka. Tak si nájdeš nového. Môžeš ma pochopiť a pomôcť mi. Mohla by som povedať to isté. Julka mi pripomína teba. Tiež si tu bola pár dní a odmietala si výsť z izby. Nebol na to dôvod a potom ťa to odrazu prešlo. Ty si genius. Jenny, Jenny! Zdravím, prosím vás pekne, dnes neprídem. Nemôžem. Ja viem, ale nemôžem. Viete čo, dám vám 20% zľavu, dobre? Ďakujem, dohodnuté, majte sa, dovi. Je možné, že Julka nerozpráva, lebo je chybe u kamošky? Samozrejme. A pomohlo by jej, keby ich mohla pozdraviť. Za pokus to stojí. Idem na to. Jenny? Áno? Ďakujem. Si odvážna a statočná, že sa snažíš Julke pomôcť. To by urobil každý. Keby bolo tak, prišla by som o prácu. Možno raz budeme kolegyne. Budem sa tešiť. Čaute všetci. Dneska som v nemocnici a som tu s mojou novou kamoškou, Julkou. Vieš, prečo som začala robiť takéto videá? Nemohla som byť s mojimi kamošmi a tak som im aspoň takto dala vedieť, ako sa mám a čo mám nové. Chceš to skúsiť? Si si istá, že nechceš pozdraviť svoje kamošky? Prepáčte. Myslela som si, že to zaberie. Netráp sa. Ja som ti vďačná za všetko, čo si pre nás urobila. Jenny, musíme ísť. Už si dala meno svojemu stojanu? No ale to je škoda. Mohol by to byť tvoj najlepší kamoš. Alebo kamoška, podľa toho, čo si vyberieš. Bude žabka, to je moje obľúbené zvieratko. Sice tu už nikoho nemám, ale viem, čím pacienti prechádzajú. Takže aj keď ich nepoznám, mám pocit, že ich mám rada. Lebo sme spolu prežili ten istý kúsok života.